Pán Bakoš, tým trénuje pod taktovkou trénera Stantenia zatiaľ niekoľko dní. Ako ste spokojní s týmom a hráčmi? S týmom a s hráčmi som veľmi spokojný, pretože začali sme kontrahovať chlapcov v dosť neskorom období a tí hráči, ktorí boli voľní a mali určitú kvalitu, s tými sme sa dohodli, ja som osobne veľmi rád. Ja som prišiel na pozíciu generálneho manažera 1.7. a od prvej chvíle nepochybujem o tom, že Slovan bude mať licenciu a bude hrať typ sport extraligu. Tak máme, dá sa povedať, tri kompletné petice, doplnené o mladých hráčov, juniorov a extraligu chceme začať s brankárom Habalom. Doplníme určite na tomto poste ďalšieho kvalitného brankára a čo sa týka obrany, tam potrebujeme minimálne ešte dvoch hráčov. Rátate aj s Denisom Godlom? Je už táto otázka vyriešená? Denis Godla bol jeden z dobrých typov, ale podľa vývoja jeho vyjadrení ja si myslím, že v Slovane nebude. Ak Slovan Bratislava uvidíme v Tipsport lige, bude jeho domovským stánkom štadión Ondreja Nepelu? Áno, určite. Všetky dlhy sú vysporiadané voči mestu a my sa tešíme na našich fanúšikov a verím, že sa nám bude dariť.